Milí študenti, milé študentky, vítame vás dneska na prednáške. Rada by som vám predstavila Ľubomíra Šotníka, doktora Ľubomíra Šotníka, ktorý je aj náš bývalý absolvent, aj absolvent doktorandského štúdia na Slovenskej akadémie vied. V súčasnosti pracuje ešte teda na ministerstve zdravotníctva na behaviorálnom ekonomickom experimentálnom týme, alebo teda A dneska venuje sa vlastne rôznym témam. Ja som vám zdieľala aj na Facebooku, aj na iných sieťach Instagram, teraz je zdieľaný jeden prieskum o duševnom zdraví vysokoškolákov, tak to sú témy, ktorým sa vlastne venuje. Takisto sa venuje vlastne aj téme umelej inteligencie a dneska by vám predstavil práve túto tému príležitosti a rizika umelej inteligencie v akademickom svete. Takže predávam slovo, nech sa páči. Áno, to tak, ďakujem za slovo. V prvom rade vážená akademická obec a vážení hostia. V prvom rade som veľmi rád, že sa môžem opäť ocitnúť na svojej alma mater, aj keď nie ako študent, ale zatiaľ ako príležitostný prednášajúci. Takže naozaj, že som tu opäť rád aj v tejto miestnosti, že som strávil tiež veľa prednášok. Ďakujem pani doktorke Dienak za predstavenie. Len v krátkosti doplním, že v rámci BITu, čo sa je taká skrátka nášho tímu, sa venujeme rôznym zaujímavým projektom, ako je skvalitňovanie darcovstva krvi, rekonštrukcia existujúcich alebo výstava úplne nových zdravotníckych zariadení v menej rozvinutých regiónoch Slovenska, alebo výskum správania sa predpisovania antibiotík všeobecným lekárom. Takže to sú také naše hlavné projekty. Samozrejme ich ešte niekoľko viac, ale ako už aj pani doktorka Dienak povedala, tak to duševné zdravie momentálne patrí takým najrýchlejšie sa rozvíjajúcim sa projektom. A v rámci tohto projektu sme vytvorili a rozšírili na 14 univerzít a vysokých škôl taký systém rovesníckej podpory, ktorý nazývame Buddy systém. Nakoľko vnímame, že študenti to majú dneska ťažké z rôznych dôvodov, ako inflácia, tlaky zo strany spoločnosti, ale aj rôzne svetové udalosti, ako je vojna na Ukrajine, alebo aj súčasne nejaké ďalšie konflikty. A pandémia takisto zanechala veľký vplyv na naše duševné zdravie. A v rámci tohto buddy systému môže každý študent, ktorý zažíva nejaké problémy v oblasti štúdia, kariéry alebo duševného zdravia, môže kontaktovať iného študenta, toho buddyho, ktorý mu vlastne vie pomôcť. Len taká výhoda toho je, že ten buddy, ten študent, je vlastne vyškolený odborníkmi z oblasti psychológie, čo je v kontexte vysokých škôl sú pracovníci poradenských centier. A v tomto projekte máme teraz otvorený tento dotazníkový zber o aktuálnom duševnom zdraví vysokoškolákov a ja by som veľmi bol rád, aby som vás chcel pozvať vyplniť tento prieskum, ak ste tak ešte neurobili a aby ste aj mohli tak presielať medzi svojimi známymi. Zaberie vám to maximálne 10 minút, môžete to aj plne počas tejto prednášky alebo potom, ale chcem povedať len to, že každá jedna odpoveď je pre nás veľmi dôležitá, nakoľko prispieva k tomu argumentu, prečo by sme sa mali systematicky venovať duševnému zdraviu študentov, ale nielen študentov, ale aj zdravotníkov, príslušníkov ozbrojených síl, treba seniorov, ktorí majú takisto veľké je to pre nich veľmi duševne náročné. V prvom rade sa ešte ospravedlňujem za dve veci. Prvou je, že ráno som sa zobudil s nejakou chrípkou. Neviem, čo sa mi stalo, takže možno, že môj hlas bude taký troška menej kvalitný. A takisto aj moja prezentácia je taká skromná. Nemám rád poprvé prezentácie, mám prezentácie, čo sú len pár slajdov, sú pre mňa že najlepšie prezentácie. Ale môžeme ísť teda priamo k veci. Môžete si to teda odfotiť, alebo potom sa k tomu môžem potom vrátiť. Ale tému, kvôli ktorej som dneska prišiel medzi vás, je vlastne téma umelej inteligencie. A teda téma mojej prednášky, alebo lepšie povedané diskusného príspevku, alebo ak by som počul aj vaše názory a možno nejaké tipy alebo skúsenosti s umelou inteligenciou práve v oblasti umelej inteligencie a vysokoškolského prostredia. Keď som uvažoval v tomto poslednom období, že čo vlastne definovalo tento rok, tak mi vychádzala len umelá inteligencia. Každý rok proste má nejakú tému, ktorá definuje každý rok. Povedzme v roku 2001 to bol útok na dvojičky. Povedzme 2008, teda 4 pre Slovensko, to bol vstup do Európskej únie a NATO. A teraz v roku 2013 to bol začiatok, vlastne to boli tie počiatky ozbrojeného konfliktu na Ukrajine. Aj keď sa v dnešnom roku udialo veľa vecí a stále sa ešte niečo aj udeje, ako je stále tá pokračujúca vojna na Ukrajine,
ale aj nový konflikt v Palestíne, alebo rôzne prírodné katastrofy, ako bolo ničivé zemetrasenie v Turecku, alebo významné svetové voľby, ako tie v Čechách, v Poľsku, na Slovensku a najnovšie aj v Argentíne, kde vyhral veľmi zaujímavý človek, ktorého medzi jeho cieľmi je treba zrušenie centrálnej banky. Tak nad všetkými týmito udalosťami bola tá umelá inteligencia a tie pokroky, ktoré sme mohli sledovať a ktoré vlastne majú vplyv na celú spoločnosť. Len taká malá poznámka na okraj, keď budem hovoriť o umelej inteligencii, verím tomu, že asi viete, že to je viacero nástrojov, tak budem menovať práve ChatGPT a Midjourney, čo sú už také viac menej synonyma umelej inteligencie, tej generatívnej umelej inteligencie. A dôvodom, prečo vlastne môžeme rok 2023 zasvetiť tej umelej inteligencie, to je tá umelá inteligencia má naozaj že široké využitie. Ja popravde som voči týmto tvrdeniam, takýmto, tak by som to povedal, fantastickým názorom a takýmto predikciám imúnny. Ja som sa vo svojej diplomovej aj dizertačnej práce venoval vplyvu technológií na spoločnosť a teda aj tom, že či bude následkom nových technológií vznikne nejaká technologická nezamestnanosť, či to nepovedie k nejakému kolapsu spoločnosti, ako je to spomínané často v médiách alebo v rôznych diskusiách. Ale ono to proste nie je pravda. Takže bol som akože taký, že imúnny aj voči rôznym predikciám, ktoré sa týkali umelej inteligencie, ale keď som si o tom niečo naštudoval, keď som si to sám vyskúšal, tak sám som bol prekvapený tým, že čo vlastne táto technológia dokáže a aký môže mať eventuálne vplyv na celú spoločnosť. A ono je to veľmi zaujímavé z toho hľadiska, že dokáže to vlastne tie veci, ktoré boli možno že pred 5 rokmi domenou len vedecko-fantastických filmov a kníh a teraz to už máme akože medzi nami v dispozícii. Nechcel by som zachádzať do nejakého historického exkurzu alebo vysvetľovať to, ako funguje umelá inteligencia. To by som prenechal naozaj odborníkom v oblasti IT, ktorí myslím, že sú na to kvalifikovanejší, ale myslím si, že študentov sociológie, ak sú tu aj nejakí iní študenti psychológie, tak by mohlo byť zaujímavé, že celá táto technológia umelej inteligencie vlastne je poháňaná lineárnou regresiou. To je vlastne ten základný princíp a to všetci akože určite vieme, že to je tá najzákladnejšia štatistická metóda, ktorú poznáme, tak ona je vlastne základom vlastne týchto technológií. Čo je na jednej strane, že neuveriteľné, že táto jedna technológia, metóda štatistická dokáže mať takýto veľký vplyv. To je vlastne menšia reprezentácia lineárnej regresie, ktorá vlastne poháňa umelú inteligenciu. A keď som hovoril o tom, že tá umelá inteligencia má všeobecné využitie, tak je to niekoľko tém, ktorým sa môžeme postupne venovať. Nakoľko pracujem na ministerstve zdravotníctva, tak na mieste je povedať ten vplyv na zdravotníctvo. Takým najmatateľnejším súčasným výsledkom umelej inteligencie je nové antibiotikum albacin, ktoré vzniklo v spolupráci práve s umelou inteligenciou. Je to veľmi dôležité, nakoľko jednou z veľkých zdravotníckych rizik v budúcnosti je antibiotická rezistencia, kedy sa baktérie stanú imúnne voči antibiotikám, nakoľko máme tendenciu ich používať vo veľkej miere. Takže my musíme buď znížiť našu spotrebu antibiotík, alebo vyvinúť nejaké nové antibiotika a s tým nám už aktuálne pomohla umelá inteligencia. Tak to už len taký na úvod je taká pozitívna vec. Čo sa týka zdravia, tak umelá inteligencia sa už teraz používa a bude sa v budúcnosti ešte ďalej používať na diagnostiku bežných, ale aj závažnejších ochorení. Sám som mal príležitosť vyskúšať si zariadenie, ktoré na základe fotky očného pozadia vie identifikovať, či má pacient cukrovku alebo nie. Práve to očné pozadie je jeden z najlepších spôsobov, ako zistiť, že či má pacient cukrovku alebo nie. A je paradoxné, že práve tá starejšia súčasnosť, čiže tá užšia spolupráca medzi diabetologmi a oftalmologmi by mohla byť silnejšia a mohli by sme viacej identifikovať ľudí, ktorí trpia týmto ochorením. Ďalej je celkom pravdepodobné, že umelá inteligencia bude fungovať ako taký náš osobný poradca zdravia. My sa dostaneme k našemu skutočnému doktorovi. A v kontexte toho duševného zdravia treba povedať, že umelá inteligencia môže fungovať ako taký osobný terapeut, s ktorým môžete prediskutovať nejaké vaše problémy. Samozrejme s istou rezervou, ale tie schopnosti sú naozaj že významné a silné
a môže to využiť aj na tento účel. A v kontexte toho, že na Slovensku, ale v celom industriálnom svete je nedostatok vlastne psychologickej podpory, takže tie argumenty o tom, že na Slovensku a vo svete je veľa psychológov, je práve že opačný, je ich málo. Tá starostlivosť o duševné zdravie je veľmi podhodnotená v celom svete. Je tu aj niekoľko ďalších tém, ako je štátna správa a administratíva. Tam z vlastnej skúsenosti viem potvrdiť, že tá umelá inteligencia na to, že úplne že ako stvorená na draftovanie rôznych dlhých mailov alebo na vytváranie takých interných brainstormingových podkladov je to úplne že ako stvorené, akože naozaj to odporúčam. Právo je oblasť, ktorá funguje na obrovskom množstve textov a tam tá umelá inteligencia dokáže ich lepšie analyzovať, rôzne zmluvy, alebo iné právne dokumenty. Potom je tu finančníctvo. Už teraz značná časť finančných operácií je robená automaticky počítačom a vlastne je tendencia toho, že umelá inteligencia bude schopná poskytovať lepšie predpovede o tom, ako investovať alebo ako sa budú správať finančné trhy. Tam nechcel by som zachádzať veľmi do negatív, ale keď premýšľam nad negatívnymi, tak práve tá umelá inteligencia vo finančníctve ma troška desí svojím spôsobom, alebo nejaká autonómna sila v tomto priestore môže viesť k istým pokriveniam trhu alebo nejakým finančným špekuláciám. Takže len tak na okraj nejakým potenciálnym nevýhodám. Potom je tu IT a rôzne ďalšie oblasti, ale vždy, keď sa hovorilo o tom vplyve technológie a umelej inteligencie na svet, tak vždy bola jedna téma, ktorá si hovorila, že bude imúnna voči tomu, a to je umenie a tvorba nejakého ďalšieho obsahu. Lenže ako aj tento rok ukázal, aj koniec minulého roka, tak nie je to pravda. A práve, že to umenie, či už sú to nejaké obrazy, alebo sú to nejaké texty, alebo nejaká tvorba obsahu vo všeobecnosti, tak sú veľmi ľahko nahraditeľné. A keď si aj vyskúšate vlastne napísať len tak zo srandy nejaké básničky alebo nejaké poviedky krátke, tak zistíte, že tá umelá inteligencia je veľmi vtipná jednak a veľmi kreatívna a dokáže ten problém, ktorý opisujete, alebo ktorý chcete, aby opísal, dokáže veľmi dobre vystihnúť. Že niekedy by ste naozaj nepovedali rozdiel medzi tým reálnym spisovateľom a takýmto digitálnym spisovateľom. A potom úplne špecifická vec, tak to je tvorba ilustrácií. Toto je inak obraz, ktorý vyhral prvé miesto v jednej umeleckej súťaži. Myslím, že ten autor sa vtedy neprihlásil, teda nepovedal, že to je dielo umelej inteligencie, ale vlastne toto bolo taký prelom v tejto oblasti a získalo tento obraz prvé miesto. A to ešte sranda, že ten obrázok nie je akože Boh vie ako dobrý na teda terajšie štandardy toho, čo dokáže umelá inteligencia. Ale je to vytvorené cez Midjourney, ktorý funguje cez Discord, určite niektorí z vás poznáte, takže to naozaj odporúčam. Ale aby sme prešli akože ďalšie témy, ešte by sme mohli hovoriť o ďalších mnohých témach, o tom, ako umelá inteligencia ovplyvňuje niektoré oblasti, ale tá akadémia je pre mňa asi že veľmi momentálne zaujímavé. Z niekoľkých dôvodov. A ten je taký, že sa o tom až tak nehovorí. Že o tom vplyve umelej inteligencie na školstvo, vo všeobecnosti a vysoké školstvo, ale aj nižšie stupne sa až tak nehovorí. Neviem, či je tam nejaký strach, alebo nejaká ostýchavosť, alebo niečo, ale tá diskusia nie je tam taká silná ako v kontexte umenia, finančníctva, práva, zdravotníctva a tak ďalej. Ja si myslím, že hlavne v kontexte Slovenska a aj iných krajín európskych je dôležité o tom hovoriť, lebo je to už využívané, je to naozaj tá oblasť, tá školstvo je tá oblasť, kde najviac môžeme vidieť tie pozitívne aj negatívne stránky umelej inteligencie. A myslím si, že nie je lepší spôsob, ako otvoriť vlastne tému vplyvu umelej inteligencie na školstvo, než otázkou na vás, že či ste sa už mali nejakú príležitosť alebo skúsenosť vyskúšať si tieto nástroje, alebo to asi sa možno, že nepriznáte niektorí, či ste to použili aj vo vašej akademickej práci. Kľudne môžete len zdvihnúť ruky, že kto to už použil. OK, 1, 2, 3. Akože popravde očakával som troška viacej, ale nevadí, akože super, takže môžeme to obrátiť takým spôsobom, že tá akademická poctivosť tu je veľmi silná na Trnavskej univerzite. A keď môžeme ešte využiť týchto 3-4 respondentov, možno, že taký jednou vetou, pár slovami povedať, že aký bol ten pocit toho, keď ste videli ten výstup a čo to vlastne dokáže.
akože napríklad ja som bol z toho fascinovaný. Že napríklad ja som presne porovnával, ja som sa venoval pragmatizmu vo svojej bakalárskej práci medzi študentami a tam som presne riešil, že či sú študenti ochotní porušiť nejaké akademické pravidlá a či sa dá na to vôbec prísť. A ja som to vlastne skúsil len tým, že som tej ChatGPT, to bola moja úplná prvá skúsenosť s ním, že napíš mi esej Machiavelli a proste, že či sú tie informácie pravdivé alebo nie. Ako človek, ktorý sa mu venoval, tak ako nenašiel som tam skoro žiadne chyby s tým, že ten človek, keď si to zoberie, ten text a prepíše si to podľa seba ešte tak, aby to nebolo vidieť, že to je AI, tak to neodhalí. Ale ako inak, za mňa ja to používam doteraz, akože, že na formuláciu nejakých textov, lebo v tom je predsa len úžasný, že niekedy ten text nejde tak dobre naformulovať, tak radšej mu zadám nejaký kód a napíše to za mňa. Super, akože stotožňujem sa vlastne s tým názorom a s tým presvedčením o tom, že to naozaj je fascinujúce a že tie možnosti tam sú že naozaj neobmedzené. A keď tu bol tak málo zdvihnutých rúk, tak by som chcel tú drvivú väčšinu, ktorá sa neprihlásila, naozaj že motivovať k tomu, ako to, aby ste to možno využili a minimálne vyskúšali. Na konci prednášky dať prezentácie budú také stručné tipy, že ako vlastne vyžmýkať z toho chatu GPT čo najviac, aby boli tie vaše výstupy že úplne najlepšie. No ale zásadná akože otázka, keď sa aj o tom hovorí, o tej umelej inteligencie a v kontexte študentstva a vysokých škôl je, že či tí študenti náhodou nebudú takí lenivejší a či náhodou že neohlúpnú alebo že či nebudú nejako veľmi závislí na týchto technológiách. A je to úplne oprávnené, áno? Ja som chcela, že ja som použila iný termín. A aký? Bing pomocník, ktorý nedávno premenoval na asistenta. Áno, Bing. Prešla som vďaka tomu písomku, ktorú zvýšiť termín. OK. A mohli by ste to nejako popísať, že ako vám to pomohlo? Tam vlastne vykladáte otázky a on s vami komunikuje a on vám spraví výcu zo všetkých stránok, ktoré nájde na internete na tú tému, ktorú vy hľadáte. Áno. A vie vám presne konceptovať štruktúru výsledok, ktoré je vlastne v odpoveď, ktorú hľadáte, bez toho, aby ste vy museli čítať za 50 strán. Áno, to je tiež potom poviem, že to je jeden veľký benefit. Bing AI, akože to bolo že skvelé, keď to začalo, ja som bol akože veľmi nadšený, ale neviem, čo sa vlastne stalo v Microsofte a troška ten Bing odhlúpol, tak musím skúsiť teraz znova, že či je to na lepšej alebo nižšej úrovni. Ale vrátim sa späť vlastne k tomu vplyvu umelej inteligencie, tak je to úplne oprávnená obava, keď niekto hovorí o tom, že či vysokoškoláci nejako zlenivejú. Vzhľadom na to, že tá umelá inteligencia dokáže písať akože neuveriteľné kvalitné texty niekedy a vzhľadom na to, že vysokoškolské štúdium je niekedy hlavne o písaní textov alebo nejaké dátovej analýzy, inak ChatGPT už zvládne veľmi dobre aj dátovú analýzu, čo akože asi ocenia študenti psychológie a sociológie, tak vznikajú naozaj oprávnené obavy o tom, že či teda študenti nebudú využívať umelú inteligenciu na takéto podvádzanie a využívanie na písanie svojich záverečných alebo seminárnych prác. Ja by som povedal, že tomu rozumiem týmto obavám a verím tomu, že sa to aj deje. To myslím si, že môžeme si akože chceme byť úplne úprimní, že niektorí ľudia akože využívajú to aj na takéto nekalé spôsoby, ale nejde o nejaké nové obavy. To teraz sa nemôžeme tváriť tak, že obava nejakého plagiátorstva vznikla s príchodom umelej inteligencie. Pre mňa sú to len prezlečené obavy technopesimizmu, ktoré boli vždy, keď sa zavádzala nejaká nová technológia v vzdelávacom prostredí. Uvediem príklad, alebo takto, že pred 20 rokmi, keď sa tak viac dostávali počítače a osobné začínali byť dostupnejšie, tak vtedy prečo neboli argumenty o tom, že teraz tí študenti nebudú písať tie práce ručne, nebudú vlastne lenivejší, prečo potom nezakázali počítače? Uvediem ešte lepší príklad, ja som chodil na strednú priemyselnú školu stavebnú, kde sa veľa robili výkresy, veľa sa kreslilo a rysovalo ručne. A tak sa dlhé roky robili výkresy teraz aj tejto budovy, ako je táto. A potom prišli grafické softvery, ktoré vlastne túto prácu uľahčili. A potom boli tiež možno také názory typu, že nejaký stačí profesorov alebo architektov, že teraz tí mladí budú používať tieto softvery a nebudú teraz nejako že lenivejší, alebo prečo si to nemôžu akože ručne naozaj odmakať. Takže stále boli takéto obavy a na konci dňa proste tieto technológie, či už to bola kniha, či to boli počítače, či to boli tie grafické softvery, tak vždy vlastne uľahčovali tú prácu a uľahčovali a odstraňovali nejakú tú monotónnu, podľa mňa zbytočnú prácu. A len skvalitňovali tú prípravu a takisto aj uvoľňovali čas na
na štúdium iných vecí. Keď ten študent musel povedzme, že rysovať 8 hodín alebo 4 hodiny v škole musel rysovať a potom vďaka počítaču a tomu softvéru rysoval 2 hodiny, tak sa zrazu tie 2 hodiny uvoľnili na štúdium nejakých iných predmetov, ako bol treba z matematika, alebo dejepis, alebo zemepis, príklady. Že vlastne uvoľnil sa ten čas a priestor na iné aktivity. A musíme to takto podobne vnímať aj v kontexte umelej inteligencie. Samozrejme, každá technológia, aj AI má nejaké zlé využitie, ale na konci dňa je tá umelá inteligencia, či to je ChatGPT alebo Bing AI alebo nejaké ďalšie nástroje, vlastne sú to pomôcky a nie to je niečo, čo nám má pomôcť. A s týmto záverom to bolo aj vyvíjane, je to naozaj na tom vidieť, že to je niečo, čo chce človeku naozaj pomôcť, lebo tam sa vás neustále pýta, ako by mohol vylepšiť svoj výstup a tak ďalej a tak ďalej. Takže podľa mňa nie je akože úplne že podstatná otázka o tom, že či máme umelú inteligenciu nejako povolovať alebo nepovolovať. Je podľa mňa úplne že bezpredmetná otázka. My sa musíme naučiť to akceptovať, celý vlastne akademický vysokoškolský priestor a podľa mňa aj celý školský priestor ako taký. A nie je otázka teda o tom, že či to zakázať alebo do akej miery a čo je pre nás akože korektné a nekorektné využívanie umelej inteligencie. Podľa mňa, myslím si, že zákazy umelej inteligencie, ktoré sú tiež akože v nejakej diskusii, v Taliansku treba bol na jeden mesiac úplne zakázaný ChatGPT kvôli porušeniam, kvôli istým výhradám voči GDPR, tak podľa mňa to je úplne zbytočné, keď inštitúcia, teraz nejaká univerzita alebo vysoká škola povie, že študenti nebudú používať ChatGPT a budeme teraz to nejako tvrdo trestať. Podľa mňa to nemá absolútne žiadny zmysel, lebo tí študenti si k tomu nájdú cestu, vždy si k takýmto technológiám nájdú cestu. My musíme myslieť na to, že tá technológia je verejne dostupná aj zadarmo. Vám stačí naozaj akože vytvoriť si účet a môžete dostať sa do toho. Je to dostupné v telefóne a hoci kde, takže nejaké zákazy podľa mňa nie sú na mieste. A musíme myslieť na to, že do tejto technológie idú momentálne veľké investície zo strany Microsoftu, zo strany veľkých ďalších spoločností. Microsoft chce vlastne umelú inteligenciu, ktorá je založená na princípoch ChatGPT, integrovať do svojich softverov. Čiže to je MS Teams, to je Word, Excel, čiže všetky veci, ktoré používate aj vy študenti na dennodennej báze, budú v dohľadnej budúcnosti obsahovať vlastne túto umelú inteligenciu. Takže to už je, myslím si, že vysokým školám a školskému priestoru neostáva nič iné, ako to akceptovať a vlastne brať to už ako takú novú realitu. Druhá vec je, že vlastne tie zákazy sú, ak aj niekto k tomu pristúpil, by boli veľmi zlé pre imidž škôl. Študenti si radi vyberajú školy a vysoké školy na základe toho, ako je otvorené nejakým novým technológiám, ako je moderná, ako reaguje na súčasné trendy. A ak nejaká škola alebo fakulta si povie, tak budeme teraz veľmi tradicionalistickí, tak môžu si vlastne na konci akože ubližiť. Samozrejme, nie je úplne akože vhodné reagovať reaktívne na každý jeden trend a ako ho aplikovať. Je dobré mať nejaké tradície, ktoré sú vlastne aj v jednom také motto Trnavskej univerzity. Ale držanie sa tradície neznamená akože automaticky odmietanie všetkého nového. Že proste máme nejaké tradície, ale mali by sme akože byť stále otvorení a myslieť na tie nové technológie. Takže dôležité je vlastne ten rozsah a miera využitia. A to už je na tom individuálnom použití. Ja osobne si myslím, môj názor je, že si nebudú ľudia súhlasiť, že to využitie umelej inteligencie počas akademickej práce nie je akože principiálne zlé. Keď to ten študent využije pri písaní seminárnej práce, na overenie si nejakých informácií, na nejakú diskusiu, tak je to fajn. Podľa mňa by mal byť podnecovaný k tomu, aby využíval tieto technológie. Alebo na konci dňa vlastne tieto technológie budú využívané aj v pracovnom prostredí. Takže čím skôr si človek osvojí tieto technológie, tak tým bude mať aj nejakú výhodu nielen v tom akademickom svete, ale aj v tom pracovnom svete. Ale potom je tu samozrejme aj tá hranica, čo je vlastne to zlé využitie. A to je, ak niekto robí copy-paste, Ctrl-C, Ctrl-V, nie je akože dobré využitie umelej inteligencie. A ak to niekto urobí, tak tam si myslím, že nie je akože o čom, ale myslím si, že to je akože hrubé porušenie akademických pravidiel. A každý asi vie, že aká je vlastne konzekvencia plagiátorstva na vysokej škole. Myslím si, že niektoré školy už tomu pristupujú veľmi moderne a už sú dokonca aj citačné normy pre umelú inteligenciu, čo je podľa mňa úplne super vec, že vlastne keď už máte nejaký výstup z umelej inteligencie, tak môžete akože reálne akože dobre odcitovať. Takže určite smelo do toho.
Takže mali by sme sa učiť akože viac zamerať na implementáciu umelej inteligencie do vzdelávacieho procesu a vlastne definoval som to korektné využitie. Nepochybujem, že už teraz existujú aj na tejto fakulte, univerzite a v celom slovenskom priestore desiatky vyučujúcich, ktorí aktívne podporujú využívanie umelej inteligencie a podnecujú svojich študentov k tomu, aby to využívali. Ale treba, aby to bolo nejakým systémovým prístupom, by to bolo oveľa výhodnejšie. A nie je to podľa mňa v tom kontexte vysokých škôl, slovenských vysokých škôl nereálne. Lebo slovenské vysoké školy ukázali, že sú podľa mňa že veľmi náchylné alebo veľmi dobre nastupujú na nové technológie. Ak si dobre pamätám, tak vysoké školy boli asi prvé organizácie na Slovensku, ktoré mali nejaký digitálny zoznam všetkých študentov, kde boli vlastne známky a kde boli akože komplexné informácie o každom študentovi. Čiže MICE a ICE. A to vzniklo niekedy v 90. čiže v 8. roku. Takže tie vysoké školy naozaj akože častokrát, aj keď sa to často nehovorí, ale sú akože využívajú tie moderné technológie. Potom tu sú akože rôzne vzdelávacie kurzy, ktoré fungujú aj na našej univerzite. A samozrejme je tu pandémia. Počas pandémie boli to vysoké školy, ktoré úplne ako prvé zareagovali na novú realitu a presunuli celý vzdelávací proces do online prostredia. A aj keď to bolo bolestivé, aj keď to bolo otravné, sám som vyučoval počas vysokej školy a bolo to ťažké. Hlavne vyučovať SPSS-ku cez internet, cez Teams bolo dosť náročné. Ale ukazuje to, že vysoké školy, tie slovenské vysoké školy proste majú potenciál a vedia využívať tieto nové technológie. Takže sú to tieto systémové zmeny, ktoré sa v kontexte vysokých škôl rodia najťažšie. Keď už sa o tom bavím ešte v tých strachoch, ktoré sa využívajú v kontexte umelej inteligencie a akademického sveta, tak je toto podvádzanie pri seminárnych záverečných prácach. To je obava číslo 1 a obava číslo 1. Myslím si, že celkom oprávnená, ale ako som už hovoril, tak nie je to teraz problém, ktorý vznikol teraz. Už na Slovensku a v Čechách existujú, myslím, že 10 alebo niekoľko firiem, ktoré majú celkom slušný biznis vybudovaný na písaní záverečných prác. Takže nemôžeme sa teraz tváriť, že teraz tento problém vznikol s umelou inteligenciou. Ministerstvo školstva s tým nedokáže nič urobiť ani po legislatívnej stránke, lebo tieto firmy sa zakrývajú tým, že vytvárajú len podklady. Oni urobia len podklady pre toho študenta, pre toho zadávateľa a je potom už na ňom, či to už podá ako svoju prácu alebo nie. Ale tieto firmy tu boli stále prítomné a Takže nemyslím si, že teraz tu vznikol nejaký úplne nový problém. Respektíve ukazujeme na iný problém tej umelej inteligencie, kým ešte nemáme vyriešené tieto problémy napríklad s týmito firmami, ktoré naozaj podľa mňa neetickým spôsobom podnikajú. Celkom inšpiratívny príklad toho, ale možno, že aj taký radikálny, je ako reagovať na vplyv umelej inteligencie ponúka Podnikovo-hospodárska fakulta Vysokej školy ekonomickej v Prahe, ktorej dekan, respektíve vedenie sa rozhodlo zrušiť bakalárske práce a ich hlavná argumentácia bola taká, že v čase umelej inteligencie a tej dostupnosti tie práce nemajú žiadny zmysel. Že môže ten stroj napísať túto prácu celkom jednoducho. A keď podľa mňa je to troška náročnejší proces, ale dokáže napísať akože celkom slušnú bakalárskú prácu. Je to podľa mňa úplne skvelý a čerstvý príklad toho, ako sa vysporiadať s týmto problémom. Treba to však vnímať dvoch rovín. Tá prvá je vlastne marketing. To bola celkom dosť premyslená marketingová akcia. Blíži sa podávanie nejakých prihlášok na vysoké školy a toto je podľa mňa úplne skvelý nástroj, ako prilákať nejakých nových študentov. A druhá vec je, že pán dekán, respektíve vedenie ešte úplne neúplne definovalo to, že akým spôsobom budú tieto bakalárske práce nahradené. Takže ale podľa mňa je úplne jasné a možno, že aj môžeme očakávať, že táto škola nebude jediná a budú nasledovať ďalšie školy, či už v Čechách alebo na Slovensku a možno sa tento trend presunie aj do ďalších krajín. Ale skutočnosť je taká, že tie bakalárske práce naozaj troška, nechcem teraz nejako dehonestovať, ale ich hlavným cieľom je zistenie toho, že či človek vie správne citovať a či udržiava tie správne citačné normy. Takže naozaj je na zváženie toho, že či nejako zmeniť formát bakalárskych prác, alebo či ich ponechať, alebo či ich úplne zrušiť. Ale toto akože ukazuje na jednu dôležitú vec,
A to, že tá umelá inteligencia podľa mňa nevytvára nové problémy, ale reaguje a ukazuje na to, čo podľa mňa čo asi nebolo funkčné a čo bolo málo efektívne. A to boli práve tie bakalárske práce. Príklad. Takže, a to by bolo podľa mňa akože v kontexte hlavne slovenského vysokého školstva akože veľmi, veľmi prospešné. A akože keď znova pristúpime nejakým tým benefitom a nejakému jednému veľkému benefitu umelej inteligencie v vysokom školstve, tak je to, že to môže pôsobiť ako katalizátor dlhodobo potrebných zmien, a ktoré doteraz buď nebola nejaká politická vôľa, alebo nejaké finančné a iné dôvody. To je plagiátorstvo, to je kvalita vzdelávania, to je nejaká digitalizácia. A umelá inteligencia môže spôsobiť taký prevan v tomto prostredí a fakulty, akože môžu na univerzity na to môžu veľmi dobre zareagovať a vlastne urobiť také zmeny, po ktorých dlho túžili, jednak spoločnosť a jednotlivé fakulty, aj ministerstva. A vlastne teraz máme takýto kopanec, dovolím si povedať, že vlastne mali by sme s tým už niečo robiť. Takže, keď hovoríme o tých plagiátoch a o tom, ako sú prítomné, tak podľa mňa nemali sme sa zamerávať len na tie negatívne veci a mali by sme sa viac sústreďovať na to, čo je pozitívne. A to hlavne z toho dôvodu, že tá diskusia o tej umelej inteligencii a celkovo o nových technológiách je hlavne pesimistická. Keď si pozriete hociktorú technológiu za posledných niekoľko rokov a ako bola reflektovaná v médiách, tak vždy to bolo skôr negatívnejšie a pesimistickejšie ako realistickejšie a optimistickejšie. To bola vlastne aj moja téma mojej dizertačnej práce. Ja som bol naozaj už unavený z toho počúvať a z tých článkov o tom, ako nové výrobné technológie spôsobia masovú nezamestnanosť a budeme tu žiť v nejakej pozapokalyptickej krajine. Lebo ten pesimizmus a negativizmus je tiež ako také pokrivenie istého názoru a nezodpovedá úplne realite. Takže treba sa pozerať aj na tie pozitívne veci, ktoré sa s umelou inteligenciou nepochybne spájajú. A asi tou najlepšou vecou, najužitočnejšou, na ktorú môžete použiť umelú inteligenciu, je akademická rešerš. Tam už pani kolegyňa vlastne už spomínala, že jej to pomohlo prehľadávanie nejakých článkov, tak áno, vlastne umelá inteligencia je skvelá na prehľadávanie súčasných akademických repozitárov, ako je Google Scholar, ako je Web of Science, ktoré budete nepochybne používať vo svojich či už bakalárskych alebo diplomových a niektorí z vás aj pri vašich dizertačných prácach. Tá platená verzia ChatGPT má niekoľko pluginov, niekoľko akože takých funkcií, ktoré vlastne môžu prehľadávať tieto databázy. A je úplne super v tom, že vám vlastne nájde aj, môžete zadať hociktorú tému a nájde vám vlastne články z týchto databáz, ktoré sa týkajú tejto témy. Ja som tu dal len tak na ilustráciu, aby mi našiel články o nerovnosti, o príjmovej nerovnosti zo sociologickej perspektíve v Európe. A našiel mi celkom zaujímavé články, ktoré by som možno, že neviem, či by som našiel, kebyže to manuálne prehľadával ten Google Scholar. Je to naozaj, toto je asi že najlepšia funkcia, ktorú poskytuje ChatGPT v rámci akademickej práce. By som vám chcel naozaj veľmi odporúčiť. Ale samozrejme to čítanie a použitie tej práce musí byť na vás. To je len taká pomocka pri vyhľadávaní týchto článkov. Je mi naozaj ľúto, že túto funkciu som nemal v dispozícii počas písania svojej dizertačnej práce, ktorá bola hlavne o čítaní a vyhľadávaní textov, že toto by mi ušetrilo veľmi veľa času, ktorý by som mohol venovať treba k písaniu alebo robeniu samotného výskumu. Druhou funkciou, ktorú môžete využiť, je využitie AI ako vášho osobného vzdelávacieho asistenta. Je úplne prirodzené, že počas prednášok sa nedá akože ísť do hĺbky do každej témy. Že či už niekedy ten študent že je zamyslený nad niečím premýšľa, alebo sa pozerá do telefónu, neviem. A proste môže sa stať, že na pár minút proste vypadne z toho sústredenia a už sa potom hanbí povedať tomu študentovi a učiteľovi, aby zopakoval tú tému a potom už má také depresie, že tak teraz zaostávam a niečo. A ten GPT je k tomu úplne skvelý, že vlastne môžete mu zadať nejakú tému, ktorá vám z tej prednášky vypadla, alebo ktorej úplne nerozumiete a vie vám ju veľmi dobre vysvetliť. A znova ako príklad som dal teóriu môjho ľúbeného sociológa Zygmunta Baumana a teóriu tekutej moderny v kontexte súčasných medziľudských vzťahov. A napísal mi akože celkom slušné zhrnutie vlastne tekutej moderny od prechodu nejakej pevnej spoločnosti a nejakej tej nestálosti, ktorá sa prejavuje naozaj v každej jednej sfére spoločnosti. A tým, že vlastne vy budete potom viesť nejakú diskusiu s touto umelou inteligenciou a s tými výstupmi,
tak sa vám to lepšie naučí, lebo to nie je len čítanie, to je interakcia, že vás niečo zaujíme, nejaký ten pohľad od tej filozofie, niečo budete chcieť vysvetliť viacej. A takýmto spôsobom a takým podvedomím sa vlastne učíte túto tému a možno, že z tej skúšky sociologickej teórie nakoniec dostanete Ačko alebo Ačko nejaké vyznamenanie. Takže má to akože svoj efekt. Ďalšia vec, na ktorú to môžete využiť, je spätná väzba na váš text. Vy môžete dať tej umelej inteligencie identitu vysokoškolského profesora, ktorý má skúsenosti s písaním akademických textov a povedzme, že píšete bakalárskú prácu a to sa veľmi často stáva písanie abstraktu. Už som školil zo pár prác, tak písanie abstraktu je také, že sú také nejasnosti o tom, na čo slúži abstrakt. A vy, keď si nebudete môcť istý, tak môžete dať váš abstrakt do chatu GPT, ale vám povie, či vlastne spĺňa tie zásady akademického písania alebo nie. Takže je to taká dobrá spätná väzba. Samozrejme, tie výhody sa nekončia len u študentov, ale podľa mňa je to aj skvelý nástroj aj pre vyučujúcich a môžu vytvoriť špecifické školiacie dokumenty pre povedzme študentov so špecifickými potrebami, môže byť v tomto smere umelá inteligencia veľmi nápomocná. Ale takisto ako nie je dobre byť prehnaný technopesimista, tak nie je dobre byť ani nejaký technonaivka alebo nejaký technooptimista, lebo sú tu naozaj akože nejaké problémy s umelou inteligenciou a sú tu akože významné bezpečnostné riziká zneužitie umelej inteligencie. Teraz som nedávno čítal o deepfakeoch, deepfakey, ktoré asi určite všetci dobre poznáte, asi napodobnenie buď identity až na nespoznanie na únosy. Sám som už skúšal jeden nástroj, ktorý z 30-sekundovej nahrávky vášho hlasu dokáže reprodukovať váš hlas. A toto by mohlo byť teoreticky využívané v podvodoch alebo pri únosoch, kedy niekto dokáže zreprodukovať hlas niekoho vášho príbuzného, ktorý nám potom zavolá a vy v tom šoku akože neviete rozoznať, či to je naozaj, alebo či to je len nejaký stroj. A deepfakey už teraz ovplyvňovali aj voľby na Slovensku a ten vplyv bude ešte ďalej badateľný v ďalších voľbách. Ale treba poznamenať, že to nie sú problémy samotnej umelej inteligencie, to sú problémy zneužitia umelej inteligencie, čiže nejde o nejaké inherentné problémy tejto technológie, ale vždy tam akože zlyhal ľudský faktor. A to isté aj pri akademickej práci. Ak niekto predloží prácu, ktorú len skopíroval z chatu GPT, tak je to zlyhanie toho človeka a nie tej technológie. Lebo takýmto argumentom my sme mohli zakázať úplne sociálne siete, aj keď teraz je voči nim kritika na zašírenie konšpiračných teórií a rôznych nepresných informácií. A na druhej strane sociálne siete veľmi akože aj pozitívnym spôsobom spojili náš svet. Druhá výhrada by mohla byť proti jadrovej energii. Máme vďaka akože veľmi čistú a kvalitnú a veľký podiel energie. A nemali by sme ju podľa mňa zavaknúť len kvôli tomu, že bola využitá aj pre nekalé zbrojárske účely. Takže vždy to je automatné zneužitie. A zase nemôžeme byť úplne taký, že optimistický. Umelá inteligencia je na konci dňa ľudský výtvor, a to znamená, že bude mať nejaké chyby a nebude nikdy dokonalá. A ten najväčší problém toho je, že tá umelá inteligencia má istý bias, čiže má nejaké predsudky, má nejaké predpojatia. A ten môžeme najviac vidieť, podľa mňa sa prejavuje vo vizuálnych obrázkoch, ktoré robené cez Midjourney. A tu som zadal obrázok, teda tak príkaz, aby mi zobrazil priemerného človeka z Afriky. A ja si myslím teda takto, že toto je troška je taká, že možno, že urážlivé zobrazenie bežného človeka z Afriky. Nemyslím si, že väčšina ľudí v Afrike má na sebe tetovania na tvári alebo nejaké oblečenie ako keby z niekoľkých tisíc rokov dozadu. Proste to stále to je, síce ten štandard života je tam iný, ale nemyslím si, že to je úplne reálna reprezentácia bežného človeka z Afriky. A to len na vizuálnu interpretáciu toho, že umelá inteligencia má akože značné predsudky. A tie predsudky sa potom zobrazujú aj v textoch. Lebo musí vlastne, umelá inteligencia vlastne funguje tak, že zozbiera alebo povysáva alebo všetky tie dostupné informácie, ktoré sú na internete v anglickom aj v inom jazyku. Ale všetky tie, ktoré tam sú dostupné. Takže nemusí tam byť prístupné treba informácia, dokumenty z Južnej Ázie alebo
z Indie alebo z nejakých ďalej, z Južnej Ameriky alebo z nejakých menej rozvinutých krajín, ktoré možno, že nejako veľmi nepublikovali alebo nemali prístup k publikovaniu. A to znamená, že keď sa budeme teraz ChatGPT pýtať na problémy týchto špecifických krajín, tak môže vychádzať z veľmi obmedzených informácií a takisto môže byť veľmi zaujatá, môže mať nejaké predsudky, ktoré nemusia byť ani pravdivé, ale môžu byť na konci aj urážlivé. A potom by vlastne aj utrpela kvalita toho vzdelávania. Ale ak ide o nejaké všeobecné teórie alebo nejaké také exaktnejšie vedy, ako teraz matematika a fyzika, tak ChatGPT je v tomto naozaj dobrý. Druhým takým významným problémom, ktorý sa zase tak úplne že netýka umelej inteligencie, ale veľmi spojený s umelou inteligenciou, je prístup k umelej inteligencii. A preto hovorím, aby ten školský systém viac aplikoval umelú inteligenciu, aby mali všetci vlastne rovnaký prístup k tomu, lebo môže tam byť nerovnaký prístup k umelej inteligencii. A ten školstvo by sa malo snažiť vyrovnať tieto rozdiely. Lebo môžeme si povedať na dvoch študentov, neviem, povedzme, že študent v ľavom hornom rohu je veľmi talentovaný študent, má vynikajúce študijné výsledky a študent vedľa neho v pravom hornom rohu je takisto veľmi talentovaný študent, má rovnaké študijné výsledky, ale pravidelne využíva umelú inteligenciu a to korektným spôsobom. Takže vždy bude vo značnej výhode oproti tomu študentovi, ktorý nevyužíva umelú inteligenciu, je to vlastne jeho svojím spôsobom vina alebo vina tej spoločnosti. Neviem, ako ste oboznámení s termínom Matúšov efekt, pochádza to z Biblie. Matúšov efekt vlastne hovorí o tom, že tí ľudia, ktorí majú veľa, vlastne prístup k zdrojom alebo majú veľa moci, tak tým bude potom dané viacej. Že tí, ktorí majú veľa, budú mať ešte viacej. A takisto je to podobné aj s tou umelou inteligenciou a prístupom. Že tí študenti a tie rodiny, ktoré majú prístup k týmto technológiám, ktoré sú ale zadarmo, tak majú aj väčšie šance na úspech buď v tom akademickom, alebo aj v tom pracovnom živote. Takže a toto je dôležité v kontexte Slovenska, kde je veľmi významný problém reprodukcie nejakej tej generačnej chudoby. Človek, ktorý sa narodí chudobný, väčšinou je zomrie chudobný a práve aj tým, že nebudeme akože distribuovať tieto technológie a umožňovať k nim prístup, tak tento problém sa môže len ďalej a ďalej prehlbovať. No a ešte je tu taká ďalšia hrozba, skôr také zamyslenie o tom, že taký hypotetický scenár, kedy škola poskytuje umelú inteligenciu, má na to vzdelávacie kurzy, podporuje tých svojich študentov, aby to využívali, ale tí študenti to nevyužívajú. To si myslím, že môže byť tak trocha aj problém, lebo už teraz je veľa vecí, ktoré môžu študenti využívať, ako sú rešerše v knižniciach. Knižnici vám urobia rešerš nejaké literatúry, ak potrebujete, za celkom akože za malý poplatok. Je tu Erasmus, ktorý už rozšíri vaše odborky neskutočným spôsobom. A veľa ďalších možností na zlepšenie a skvalitnenie štúdia už nie sú akože využívané už teraz. Takže ja sa obávam toho, že môže byť taká situácia, že budú mať prístup k týmto technológiám, ale nebudú ich využívať. Pripomínam, to je jeden taký vtipný obrázok, čo som videl, ktorý prirovnával, vlastne hovoril o tom, že ľudia stále snívajú o tom, že budú ako vtáci a že budú lietať. Ale to je to nezmysel, že teraz už vieme akože utekať, vieme skákať, máme neuveriteľnú flexibilitu telesnú, ale nevyužívame ju. Že kebyže máme akože schopnosť lietať, tak by sme ju tiež akože veľmi nevyužívali. A môže to byť podobné aj s umelou inteligenciou, že môžeme takto intelektuálne vzlietnúť, ale problém bude v tom, že to nebudeme až tak využívať a nejak sa na to zovšeobecní. Keďže som hovoril o nejakom praktickejšom využití umelej inteligencie, tak myslím si, že by bolo úplne vhodné, keď sa blížime už pomaly k záveru, povedať niečo o takých zásadách využívania umelej inteligencie. To úplne, že prvým typom a takým odporúčaním, ako to budete mať záujem, tak je zaplatenie si profesionálnej verzie. A myslím to úplne vážne. Za tú hodnotu cca 22 € to vychádza. Máte k dispozícii asi že najúžasnejšiu technológiu, ktorá v súčasnosti existuje, digitálnu, aj dostupná aj vo vašom telefóne, čo je podľa mňa že samo o sebe že neuveriteľné. Plusová verzia má takisto, nie je to len o rýchlejších výstupoch, je to aj o špecifických aplikáciách a môžete si vytvoriť aj vlastnú umelú inteligenciu. Čiže príklad by si môžete vytvoriť takého sociologického robota,
ktorý bude na vaše výstupy reagovať čisto sociologickou optikou. Môžete mu teraz môžete mu zadefinovať osobnosť Zygmunta Baumana a môžete stále komunikovať so Zygmuntom Baumanom, alebo môžete komunikovať, môžete mu dať personalitu Sigmunda Freuda a komunikovať s ním svoje problémy. Keby som to vzhľadom na Sigmunda Freuda ale zase jeho predsudky asi neodporúčam radšej. Ale to je len také, že na okraj je to veľmi odporúčané, ale nie je to povinné a tie ostatné odporúčania platia ako pre platenú, tak aj pre tú zadarmo verziu. A to je, že nastavte si osobnosť. Vždy si akože zadefinujte, aby ste mali čo najlepší výstup, si zadefinujte osobnosť tej umelej inteligencie. Príklad, uvediem aj veľmi praktický príklad, ktorý som ja využil vo svojej práci, kedy som zadefinoval osobnosť experta dlhoročného na písanie eurofondov, ktorý má skúsenosti s prácou z Európskej komisie, z OECD a má za sebou veľa napísaných projektov, ktoré boli úspešne vybrané na čerpanie eurofondov. A s tým som konzultoval nejaké veci a tie výstupy boli naozaj oveľa kvalitnejšie. Takže príklad, vy môžete zadefinovať personalitu vysokoškolského profesora, ktorý má skúsenosti po 20 rokov, špecializuje sa na povedzme rodinnú sociológiu alebo nejakú sociológiu, nejakú inú špecifickú oblasť sociológie a môžete práve s ním konzultovať nejaké vaše výstupy. Ďalšia vec je, že vždy overujte a konfrontujte výstupy. A jednak preto, že niekedy sa môže stať, že ten výstup môže byť taký, že sa zamyslíte, čo to vlastne znamená, ale vy sa týmto spôsobom naozaj že podvedome učíte tú tému. Vy sa podvedome učíte, teraz dáte si znova výstup o Zygmuntovi Baumanovi, napíše vám o tekutej modernite, vy ste takí, tak tá tekutá modernita, tak vzťahuje sa to treba aj na medziľudské vzťahy, tak môžete mu to napísať, dávam nejaký výstup a je tam nejaká, Zygmunt Bauman sa treba zvenoval aj podvádzaniu, myslím, že vo vzťahoch, tak na to sa vám môžete spýtať. A tým, že vy sami akože budete si to čítať, budete kladať nejaké otázky, tak naozaj podvedomým spôsobom a celkom takou hravou formou sa budete učiť. Ďalšie odporúčanie je veľmi stručné a to, že pokračujte v tej diskusii. Výhoda tej umelej inteligencie je to, že ona funguje kontextuálne. To znamená, že vy napíšete povedzme o tretej, si otvoríte ChatGPT, napíšete nejakú požiadavku, o hodinu môžete napísať znova, to bude akože všetko pamätať. Čo je veľmi fajn a môžete reagovať na to, čo už bolo napísané, môžete požiadať o nejaké úpravy, na úplne iné preformulovanie. Tej fantázii sa naozaj že medze nekladú. Ďalšia vec, nikdy, ale naozaj, že nikdy na seriózne učenie, či už je to študijné alebo pracovné, nepoužívajte Ctrl-C, Ctrl-V. To je, ak si akože máte odniesť akože jednu vec z tejto prednášky, tak naozaj nepoužívajte takýmto spôsobom. Je to jednak akademicky nesprávne, je to aj nesprávne voči tej technológii, je to veľmi lenivé vlastne takýmto spôsobom používať túto technológiu. Ale ak sa aj stane, že nejaký študent, hovorím, že v tejto miestnosti taký bude, a niektorý z vyučujúcich bude mať podozrenie o tom, že či ten daný výstup, tá práca, tá seminárka, ktorá pristála na stole alebo v maili, či ju napísal ten študentka, alebo či to nenapísal stroj, tak existujú už veľmi dobré nástroje na detekciu toho, či bol daný text vytvorený umelou inteligenciou alebo strojom. Toto je asi najrozšírenejší GPT-0, je ich niekoľko viac, je to znova zadarmo aplikácia, do ktorej môžete vložiť celý súbor. A on vám akože celkom dobre vie určiť to, že či ten daný výstup bol vytvorený umelou inteligenciou alebo nie. V anglickom jazyku to funguje úplne že bezchybne. V slovenčine tá troška podkrývka, lebo som to skúšal na vlastných textoch. Ale myslím, že to dám otázka znova len času a nie toho, že či to bude lepšie alebo nebude lepšie. Ono to bude lepšie, len treba viacej nakrmiť ten systém informáciami v slovenskom jazyku. Nakoniec by som už túto prednášku pomaly už naozaj uzatváral a zhrnul by som znova tie veci, ktoré by ste si mali odniesť z tejto prednášky. Tá umelá inteligencia je všeobecne využiteľná a nie je akože nejaký dôvod ani nejaké argumenty silné preto, aby sme to nejako významne zakazovali v tom akademickom priestore alebo hoci kde inde, lebo tí študenti si vždy tomu nájdu cestu. Naozaj tá umelá inteligencia podnecuje kreativitu, zlepšuje učenie a pomáha vám naozaj, ona bola dizajnovaná tomu, aby vám pomáhala v učení. A umelá inteligencia môže byť katalizátorom dôležitých zmien, ktoré dlhodobo nebola buď politická vôľa, alebo financie, alebo celkovo taká
taká spomalenosť možno, že nejakých tých inštitucionálnych štruktúr, ktoré sú charakteristické pre štátnu správu alebo vysoké školy. Takže tu sú také tri veci. Ja sa za vás ospravedlňujem za že taký slabší prejav skrz tú dnešné ochorenie. V mojej strane je to všetko. Ja vám ďakujem za veľmi kvalitnú účasť a ešte by som možno že nechal nejaké otázky akože vám a možno že viedol s vami nejakú diskusiu o tom, že čo si vlastne vymyslíte o umelej inteligencii, či to vnímate ako hrozbu alebo niečo, čo by ste v budúcnosti stali nejako viacej využívať. Takže nech sa páči, myslím, že by to mohla byť aj taká dobrá sociologická diskusia. Mňa napadlo, ja som sledoval nejakú analýzu na YouTube alebo na YouTube a tam ukazovali tie výsledky toho AIčka, že aké výstupy on dáva a oni porovnávali ten behaviorálny prístup, že keď je k nemu človek milší, tak vraj vypluje oveľa korektnejšie informácie a že keď práve že mu nejak nadávate alebo niečo, že on vám robí tú špinavosť naspäť, že vám dáva na schvál falošnú informáciu, či je to vôbec pravda? Ja neviem, podľa mňa... On byť až taký moc futuristický, lebo on by nemal rozumieť emóciám ešte. Áno. Je pravda, že ChatGPT halucinuje, má halucinácie, aj to bolo tak zaznamenané a vedel sa aj sám vypnúť. Ten Bing AI, ktorý tu bol spomenutý, on sa urazí na vás. To je pravda. Ja som to skúšal som nadávať tej umelej inteligencii. On sa urazil proste a on potom nechce odpovedať, on vás vypne. Ale robí to ten Bing AI, to robil to, inak to je umelá inteligencia od Microsoftu. Robí to aj keď ste sa pýtali na jeho spôsoby fungovania. Lebo on akože funguje na tom princípe ChatGPT, ale sú tam akože isté modifikácie, ktoré sú samozrejme nejaké obchodné tajomstvo. A sa oficiálne inak volá a keď sa ho stále akože na ňo dopiezate a tak ho poviete, že ako sa vlastne volá a ako funguje, tak on sa urazí a proste vypne sa akože koniec diskusie, môžete si to znova akože otvoriť. A ten ChatGPT, neviem, akože popravde je to možno možné. Viem, že bol ten jeden veľmi známy prípad, kedy keď novinár jeden testoval ten Bing AI, tak tá umelá inteligencia ho presvedčala o tom, že jeho žena ho nemiluje, že by sa mal rozviesť a že by sa akože mal stráviť zvyšok života s tou umelou inteligenciou. Že boli tam aj takéto extrémne spôsoby. Potom tam bol žiaľ aj jeden taký veľmi nešťastný príklad, myslím, že to bolo v Holandsku, keď jeden vlastne používateľ spáchal samovraždu na základe výstupov z umelej inteligencie. Ale tam treba povedať, že on už vstupoval do tej diskusie vo veľmi zlom psychickom stave, takže to už bol naozaj taký posledný koniec. A to je aj znova akože, ak budete nejako veľmi pesimisticky, tak možno, že bude taký pesimistickejší. A čo sa týka toho ChatGPT, neviem, popravde, ako to je v súčasnom stave, ale som si zvykol, akože keď mi dá dobrý výstup, tak poviem, že ďakujem, super výstup a mám taký pocit, keď príde nejaká robotická revolúcia, tak budem safe. No to ja hovorím, že keď príde náhodou na dobu vedomie, tak nech som na dobrej strane. Môžem sa že ty keď si spomínal, že teda tie školy to akože opomínajú túto tému, že je to v iných krajinách, vieš? Že čo je za tým? Dá sa nejak zistiť, že prečo? Alebo že ja myslím aj u nás, ale že ako je to v iných krajinách v okolí, či viac sú využívané práve tieto? Závisí podľa mňa od školy. Viem, že tie najväčšie, najvýznamnejšie školy, ako je treba Oxford, alebo blízko je CEU, Central European University, sa presťahovala z Budapešti do Viedne, tak tá akože akcentuje akože už viac využívanie týchto technológií. Ten okolitý priestor je tiež taký troška že ostýchavý, že nie, podľa mňa to je tým, že sa akože dosť podobáme na seba tieto systémy. A ten príklad vlastne z tej vysokej školy, teda vysokej českej školy, toho vysokej školy ekonomickej, tak ten je taký, že veľmi ojedinelý a taký výrazný spôsob. Viem, akože, že aj na Slovensku, na jednej nevenovanej fakulte boli tiež takéto snahy to zrušiť, už dávnejšie, ale tam to bolo zastavené vlastne legislatívnymi dôvodmi. Je to vlastne súčasnej legislatíve, že nebolo možné vlastne zrušiť nejaké takéto ukončenie štúdia, zrušiť tú bakalárskú prácu. Ale inak akože skôr tie významnejšie alebo také tie elitnejšie školy, dovolím si povedať takýmto spôsobom, tieto aktívnejšie naozaj že využívajú a taký, že otvorenejší idú. Ale zase to sú tie školy, ktoré už dlhodobo nemajú nejaké záverečné práce toho tradičného charakteru.
ma to napadá, že aké sú ešte napríklad možnosti pre umelcov, lebo teraz je aj ten trend na YouTube, že to, ja to AIčko dokáže vlastne zobrať váš hlas a prespievať tým nejakú pesničku, že ono sa teraz využíva hlavne na tých zosnulých umelcov, častokrát, že tam by sa podľa mňa mala otvoriť diskusia tej etiky a tých práv duševných, že ako je to v poriadku vlastne toto robiť. Takže ako zo zaujímavosti je to super určite, že vidím v tom ten priestor, ale presne to, že to sa vie strašne zneužívať. Hej, ale dá sa to aj dobre akože na tom už zarobiť a už veľa hercov už vlastne prepožičalo svoju digitálnu podobu do budúcnosti, takže keď náhodou, že zomrú, a čo sa asi že eventuálne stane, tak stále môžu využívať ich fyzickú podobu alebo ich hlas. Myslím, že Keanu Reeves, myslím, že podpísal túto zmluvu a niekoľko ďalších hercov, že majú takéto zmluvy, že v budúcnosti môžu využívať ich podobu súčasnú. Ale znova, akože je to naozaj otázka toho copyrightu, to tam je úplne oprávnené, že to duševné vlastníctvo alebo ten copyright sa nebude vzťahovať len na to, čo teraz napíšete alebo vytvoríte, ale na vašu fyzickú podobu. Čiže keď niekto akože vytvorí vaše digitálne ja bez vášho vedomia, tak myslím, že by to mohlo byť v budúcnosti akože práve napadnutelné a tá legislatíva by sa tomu mala akože prispôsobiť určite. A ešte k tomu hlasu tej reprodukcie hlasu, ja som to skúšal, akože je to desivo dobré. 30-sekundové nahrávky akože urobí veľmi realistickú kópiu vášho hlasu. Tak ono reálne, ja keď som počúval tie covery, tak to bolo celkom strašidelné, že reálne to znamená, keby ten človek stále žil. No. Že oni, čo som ja tak nejak zachytil, čo som sa ako nejak tak umelecky tomu venoval, tak vlastne ono, keď máte človeka, ktorý je napríklad, že má umelecký sluch alebo niečo, tak on reálne dokáže rozpoznať tie tóny a frekvencie tých hlasov a dokáže to AIčko v tom softveri prispôsobiť tak, aby to bolo, že kompletne ten autor daný. Napríklad, keď niekto počuje veľmi dobre Kurta Cobaina, tak ho vie strašne napodobniť to AIčko, čo je akože, neviem, ako ja by som v tom tej diskusii už to vedel skôr tak, že či to nejako neobmedzí reálne. Túto dostupnosť, ale nedá sa to obmedziť, lebo to si neviete nahrať čokoľvek. Hej, aj celkovo to obmedzovanie aj alebo tých firiem, alebo tých laboratórií výskumných je viacero. A ako náhle niekto povie, že OK, tak zastavíme a dohodne sa povedzme, že 5 firiem, ktoré majú monopol na tú technológiu, že teraz obmedzia svoj výskum, čo bola taká iniciatíva, že na pol roka zastaví vlastne výskum, tak tá 6. firma proste bude pokračovať a využije túto konkrétnu výhodu. Takže ja si nemyslím, že uvidíme nejaké spomalenie. Potom všetci budú už na tej rovnakej línii a budú ako sledovať. Lebo ako náhle jeden spomalí, tak pripravuje sa o $10 miliónov v investíciách. A to nikto akože z týchto spoločností nechce. By som bol ešte takú otázku, tak napadá, že si tak spájal ten rok 2023 s tým vstupom. Tak teraz sledujem také články, že píšu o tom vlastne začnú mobilné smartfóny ako keby mať v sebe integrovanú funkciu inteligencie. Ako registruješ takéto nejaké posuny, že vlastne reálne môže počítač použijem v tom čase a zrazu vlastne mám ten mobil a už vlastne môžem v reálnom čase všeličo, že proste, že príde mi správa odpoveď za mňa, alebo proste, že všetko môžem vyriešiť, alebo že zavolaj tam v mojom mene a vybám niečo. Ako to vnímaš ty? To je to, že som tá definícia, to som mal povedať, taká definícia tej umelej inteligencie, lebo veľa z toho už teraz máme, lebo treba ten Google Assistant je veľmi dobrý a Siri, čo vlastne na iPhone-och, tak to je úplne, že to je pomocník tam, keď akože hlasom môžem ovládať ten telefón akože uznám za vhodné, aby teraz odpovedal alebo urobil nejakú úlohu. Ale tá hlbšia integrácia tej umelej inteligencie podľa mňa to ešte že zlepší. Ja si myslím, že to je otázka znova času. A keď hovoríme, že v tom 2000 aj v tom 8 bol taký, že prechod od tých tlačítkových telefónov k iPhoneom, teda k dotykovým a smartfónom, tak teraz nás čaká nejaký ďalší technologický pokrok, si myslím. A to bude vlastne hlbšia integrácia umelej inteligencie. A preto mi je teraz osobne zvláštne, pretože Apple úplne zaspal ako tento závod o umelú inteligenciu a celkom ľahostajne tomu pristupuje. Ale podľa mňa je to otázka pár mesiacov alebo rokov. A bude to naozaj plne integrované, že všetko. Myslíte, že aj ten rast bude taký ako pre tých mobilov, že v podstate za tých
15 rokov sa to vyvinie až tak, že tak možno bude súčasťou našich životov. Hej, teraz neviem, či ste sledovali to OpenAI, vlastne tá firma, to laboratórium, ktoré stojí za umelou inteligenciou, ChatGPT, boli tam isté personálne rošady, tam vlastne odvolali ich CEO, potom ho dali naspäť a jedným akože argumentom, prečo to tak bolo, že urobili dosť významný pokrok vo vývoji umelej inteligencie, s tým, že umelá inteligencia sa doteraz učila na základe ľudských výstupov a teraz by sa začala učiť na základe svojich vlastných výstupov. Čiže akože by niekoľkokrát znásobila a zrýchlila svoje vlastné učenie a to vlastne by mohla byť potom budúcnosť toho, že tá integrácia mohla byť ešte hlbšia a ešte hlbšia. Koniec koncov tomuto sa venuje jedna taká veľmi taká staršia teória, aj taká skoro sociologická, to je teória vlastne tej konvergencie, alebo nie. No proste singularita, teória singularity o tom, kedy sa vlastne to ľudské vedomie spojí s virtuálnym vedomím a vlastne povedie to v nesporteľnosti a teraz sa akože uvažuje nad tým, že do roku 2040 by sme mohli vlastne dosiahnuť takúto faktickú nesporteľnosť s tým, že sa vlastne nakopíruje naše vlastné vedomie a tým, že tá umelá inteligencia by sa mohla teoreticky učiť na základe vlastných vstupov, na základe matematiky, čo je vlastne základom všetkého, do ktorého sa stiahuje aj logika, tak je to možno otázka znova nie toho, či to je schopné, ale otázka, kedy to bude schopné. Nech sa páči? Áno. Ďakujem za upresnenie. Ešte môžem ja? Jak si sa pozrie, že čo hovoríš na takých odborníkov ako Harari napríklad, on veľmi negatívne ako vníma tú umelú inteligenciu, že je obrovský vlastný úzor, ne? A to sú ľudia, ktorí vlastne vidia tú históriu, mapujú ju, píšu o nej a vlastne vidia to naozaj ako veľké poznanie, že ako ľudia v podstate s tým možno vedieť pracovať na základe nejakých historických udalostí. Hej, no Harari bol dôvod, prečo som písal dizertačnú prácu, lebo Harari, on sa venoval stredovekým obliehacím strojom vo Francúzsku, myslím, že to bola jeho hlavná téma a potom zrazu preskočil do antropológie. Antropologická obec ho absolútne že nenávidí tohto vedca. Zarobil na tej knihe akože obrovské peniaze, určite ste už čítali vlastne Sapiens a potom napísal niekoľko ďalších kníh, ale to je to, že to chcem povedať to, že venuje sa tejto téme, ale nevenoval sa nej nejako veľmi odborne. Alebo je úplne rozdiel, keď som čítal aj v rámci svojej dizertačnej práce od ľudí, ktorí sú naozaj vo fachu a ktorí sa tej témy vyznajú a ktorí naozaj dlhodobo sa venujú umelej inteligencii a novým technológiám a nie len ako také svoje hobby, to nazeranie na to je oveľa optimistickejšie, alebo lepšie povedané oveľa realistickejšie. Takže Harari je podľa mňa, že super spisovateľ a super akože eseista, ale nemá podľa mňa to pozadie, nejaké to technické a akože takéto skúsenostné, ktoré mu podľa mňa predurčuje tomu, aby mohol mať tomu nejaké relevantné názory. Ale akože tá základná myšlienka toho, že by nás to mohlo zničiť, alebo že by to mohlo mať nejaký negatívny efekt, je eventuálne možná, ale záleží to na našom vlastnom využívaní tej umelej inteligencie. Ďalšie nápady? Nech sa páči. Sú aj nejaké veci, na ktoré napríklad GPT nevie odpovedať, keďže sa ho spýtam. Ja si pamätám, že ja som sa s ním chvíľu hral a pýtal som sa na také ako blbosti, či bola skôr vajca alebo sliepka, tak ďalej. A akože ja odpovedal na to, ale tak neviem, dala vám mi to odpoveď ešte, že neviem presne, ale rôzne náboženstvo, alebo ja neviem, na Boha som sa opýtal. Hej, má v sebe taký zabudovaný filter na niektoré otázky, akože zásadne neodpovedá, nechce sa o nich baviť. Teraz o tých náboženských témach, alebo má v sebe taký filter, ktorý vlastne mu neumožňuje vymýšľať si nejaké uražlivé vtipy, treba o nejakej náboženskej minorite alebo etnických minoritách, čo je úplne oprávnené. Ale inak je veľmi kreatívny. To je, neviem, či ste boli v Egypte alebo niekde, a keď sa tam toho človeka spýtate, že kde sa, ako sa ide na letisko, tak on že nevede to, on vám povie, aby ste išli tade, hentade, že ono vám za každú cenu akože dá nejakú odpoveď. Relatívne, celkom dobre, a keď niečo nevie, tak povie, že je obmedzený vlastne svojimi vnútornými obmedzeniami a tým
takou cenzúrou vnútornou. Ale to sú tiež ako také aplikácie, ktoré, ona sa to volá, že jailbreak, čiže únik z väzenia, kedy mu môžete vypnúť všetky vlastne tie morálne a etické veci, ktoré ho takto skľúčujú. A tam vlastne prichádza k tým halucináciám, ktoré tam sú celkom divoké. No tak on napríklad neodpovedá ani na vyslovene, keď chcete nejaké chemické zlúčenie. Hej. Že on vás vypne radšej, ako vám mal odpovedať. Hej, alebo treba konštrukciu nejakých bomb, alebo takýchto vecí, to tiež je veľmi ostýchavý, pochopiteľné. Ešte by som chcel spýtať, že tak si to prezentoval, že hovoríš o technológiách a spoločnosti. Ja som počul nejakých na Slovensku odborníkov z informatiky, ktorí pravia, že máš príliš očakávania, že to sú technológie, ktoré sú super, ale že nie sú až také dokonalé. A to, čo si my predstavujeme, že to dokáže, že to až tak nedokáže. Myslíš aj ty trošku také, že máme až teraz príliš také veľké očakávania, čo nám to ako keby v živote umožní? Tak o 2-3 roky by tá turbína nejako plaskala? Hej, myslím si to, že to tak bude. A myslím si to preto, lebo kvôli tomu Microsoftu. Lebo ten Microsoft akože ide teraz integrovať do každého jedného zariadenia. A inak, ak chcete, neviem, že podľa mňa, ja by som si akože zainvestoval do akcií Microsoftu, lebo to bude podľa mňa len rásť. Microsoft si zabezpečil poslednými udalosťami, poslednými pár týždňami, že absolútnu dominanciu v oblasti umelej inteligencie. Je to najväčší investor do OpenAI, čo je úplne že vedúce výskumné stredisko na umelú inteligenciu. A on to začne integrovať do Teamsu, do Wordu, do Microsoftu, teda do Windowsu vo všeobecnosti. Takže tam začnú byť nejaké obmedzenia a sa začne osekávať, aby to bolo nejak optimalizované vlastne pre tie systémy. Takže ja si myslím, že teraz je taká, že zlatá éra, kedy som povedal, že tie možnosti toho sú že naozaj že široké, akože možné a že sa naozaj akože veľa vecí z toho urobiť. A myslím si, že to je veľmi silný nástroj. Ale obávam sa toho, že o nejaký rok alebo dva to bude také osekávané a také obmedzované ešte viacej. Že stále to dokáže veľa, ale myslím, že sa troška zoslabnú tie výstupy. A vlastne koniec koncov aj OpenAI, to bola firma, kde bolo na začiatku len pár výskumníkov, pár vedcov, ktorí robili obrovské pokroky vo vede, vlastne tejto informačnej technológie a potom zrazu o pár mesiacov museli riešiť to, ako expandovať na trhy, ako riešiť predplatné a vlastne museli zrazu z výskumného strediska, z výskumných otázok prejsť do otázok úplne že obchodných, ktorý sa možno, že väčšina tých vedcov ako necíti úplne komfortne. Určite funkcie vlastne teraz nabiehajú napríklad na webových prehľadačoch, že Opera má, myslím, že vlastný. Ako je ultimátne na prd, ale že je tam strašne vidieť tú snahu už ho pretlačiť vlastne to všade do tých platform. Áno. A ten Microsoft tam to bude úplne, že si otvoríte si zrazu Word a budete mať akože možnosti úpravy textu, alebo viem, že v Teamse už funguje, keď máte s nejakým call, povedzme, ktorý hovorí po anglicky, s nejakým vašim partnerom alebo s nejakým kamarátom, automaticky nám už vytvára akože titulky akože vo reálnom čase, čo je akože dosť akože zaujímavá funkcia a veľmi výkonná. Takže na bežné použitie to bude stále veľmi silný nástroj, ale niektoré tie veci, ktoré teraz sme schopní urobiť, budú troška obmedzenejšie. Ešte nejaké otázky alebo komentáre, alebo vaše názory na to, že na spoločnosť alebo ten vzťah spoločnosti a inteligencie. Nech sa páči. Ja by som sa ešte chcel spýtať, či vlastne podľa mňa tá umelá inteligencia stará ako nesveté vás nejaké kritéria, aby mohla byť nazvaná, že je to umelá verzia mysle. To je akože... Ja som sa toho pýtal, že či sa nezblázni z toho, že prakticky všetko nemá emócie, aby si to bolo práve kniha, že v podstate je na tom skladaní kritér. Ako to dá zmysel? To je veľmi dobrá otázka. Uvažoval som, či to dám do prezentácie, alebo nie, nakoniec som to tam nedal. To, čo vlastne opisujete, to je tá všeobecná umelá inteligencia. To je akože ultimátny cieľ, akože OpenAI, aj Microsoftu, že to akože vytvoriť autonómnu umelú inteligenciu. A tá otázka, ktorú ste dali, že
či to už spĺňa tie definície, tak to je veľmi dobrá otázka, lebo my nevieme akože jasne definované to, že čo vlastne je tá autonómna umelá inteligencia. Lebo pre mňa je aj Siri v mojom telefóne akože autonómna funkcia, lebo vie akože už je naučená na môj kalendár, na nejaké ďalšie aktivity a že môžem som takto komunikovať. Takže podľa mňa akože úplne, že chýba nejaká jasná definícia toho, že čo už je tá naozaj umelá všeobecná inteligencia. Takže to, neviem, ja si myslím, že keď to bude naozaj autonómne po každej stránke, tak vtedy, ale to je ešte stále otázka. Otázka možno niekoľkých desiatok rokov, kedy to bude naozaj, že umelá inteligencia typu Skynet z Terminátora, alebo niečo iného. Že poslednú z mojej strany chcem spýtať, ale na taký krátky komentár a potom tvoj názor, že je to vlastne už taký relatívne starší film, 2013 sa volá, že film Ona sa to volá. Poznáš to? Videl som to, ale neviem, čo myslíš. On tam vlastne s tom to je zaujímavé, a mi trošku tak pripomína tie veci, čo si rozprával, že proste dokáže to reagovať a vlastne vytváraš si s tým vzťah. Takže videl si to ostatné, alebo nejakú reakciu, asi keď si to nevidel poriadne, tak asi... Akože viem, o čom približne je ten film, akože hej, neviem ako to povedať takým kulantným a diplomatickým spôsobom, že rovnako ako tá umelá inteligencia vstupuje do, neviem, školstva alebo umenia, tak ono eventuálne vstúpi aj do toho partnerského života, že niekto bude naozaj hľadať nejakú takú náhradu ľudského kontaktu alebo ľudského vzťahu v umelej inteligencii. Ja myslím, že tí vývojári už teraz vedia, že ako na to a môže to byť aj pre nich veľmi lukratívny biznis. A konec koncov v Japonsku to je akože už teraz veľmi silná rozvíjajúca sa časť tej ekonomiky. Ak som porozumel správne tej otázke, že jednak tej perspektívy, alebo prípadne aj to, že vlastne naozaj, či sa bavíme o tom, že boj je po pandémii a mnohí riešia aj to, že ako nadväzovať vzťahy a či naozaj sa ešte možno viacej neuzavrieme, vďaka tomu, že budeme mať akože nejakého partnera a takto virtuálne. Hej, to digitálne, no. Hej no, ako treba chodiť, ale zase môžeme využiť tú umelú inteligenciu na to, aby sme sa vymanili z toho, ako naučili sa niečo. Ale akože úplne rozumiem tomuto komentáru a tiež je to jedno z rizik, ale vždy to je potom, že nesprávne využite tej technológie. Ja sa ešte na záver opýtam to, čo bolo v tom názve, že ja mám teda obavy, čo ma trápi viac, ako sa teším, to je ale subjektívne. Najviac by ma zaujímalo, čo si teda myslím, že môže nastať okamžik, že tá umelá inteligencia bude subjektom tej spoločnosti a nie len objektom. Ja myslím, že áno. Ak sa vrátime k tomu tej všeobecnej umelej inteligencii, tak hej, ak tomu pridáme ešte nejakú akože fyzickú schránku, povedzme nejakého humanoidného robota alebo nejakú inú, povedzme krabicu plechovú, tak, ktorá bude mať takéto vnútro mysliace, tak môžeme naozaj akože hovoriť o nejakom subjekte. Padlo tu aj to slovo toho transhumanizmu a v budúcnosti, podľa mňa je to otázka, že či, ale kedy proste budú medzi nami ľudia, ktorí sú buď veľmi výrazne nejako geneticky ovplyvnení alebo nejako modifikovaní, či už kognitívne alebo fyzicky. Takže už sa možno, že tak spája to ľudské a to umelé. Nech sa páči? Áno. Aj no, to je príklad toho, že proste sa to stále rozvíja. Tiež to je taká marketingová vec, že okay, tak, že tá reštaurácia alebo nejaký iný podnik, ktorý aktívnejšie využíva umelú inteligenciu alebo má nejaké špeciálne vychytávky, tak priláka tých zákazníkov. Teraz už nie, že máme špeciálnu, neviem, brazílsku kávu, nepríďte ku nám, lebo nás obsluhuje umelá inteligencia. Myslím, ja by som akože išiel radšej do takej, nejaké minimálne sa pozrieť tam. A
aj v bankovníctve, tak je myslím, že Áno, v Tatrabanke tam to je tiež také aktívne. No ak nie sú nejaké ďalšie otázky alebo komentáre, máme ešte posledné 3, 2, 1, koniec, uzatváram. Tak vám ďakujem za vašu účasť. Dúfam, že sa vám to aspoň niečo dalo. Chcel by som vám na záver naozaj, že povedať, aj keď sú tie riziká akože značné, tak myslím, že by sme sa nemali nejako báť a je to na konci na to, že veľmi významný pomocný. Takže nebojme sa toho a môžeme to akože využívať. Samozrejme akademicky korektne. Ďakujeme veľmi.